Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Premiér Robert Fico dnes predložil v Národnej rade programové vyhlásenie vlády a zároveň bude nová vláda žiadať aj o dôveru v parlamente. Opozícia programové vyhlásenie kritizuje a podľa nej je vágne, plné vaty a nekonkrétne. Máme to, čo sme chceli. Chceli sme vyhrať parlamentné voľby, chceli sme zostaviť demokratickú vládnu koalíciu. To sa nám podarilo a našou úlohou je dnes reagovať na to, čo Slovensko a svet prinášajú. Ak toto má byť nejaký plán na vládnutie, tak je mimoriadne vágny, nekonkrétny a deravý a ja sa obávam, že presne také bude aj vládnutie. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Opoziční poslanci sa dnes pokúsili odvolať podpredsedu parlamentu Ľuboša Blahu. Návrh na jeho odvolanie v parlamente ale neprešiel. Opozícia mala len 69 hlasov, pričom potrebných bolo minimálne 76 poslancov. Minister vnútra Šuta Eštok sa ospravedlnil sudcovi Kubišovi za vyjadrenia o disciplinárnom stíhaní. Sudca Mestského súdu Bratislava 4 vydal minulý týždeň neodkladné opatrenie, že Branko Kiš sa má vrátiť do funkcie prvého viceprezidenta policajného zboru. Na webe Aktuality môžete pozrieť aj reláciu Na rovinu, ktorej sa Peter Hanák rozprával s historikom Ústavu pamäti národa Patrikom Dubovským. Ten podal trestné oznámenie na Ľuboša Blahu za vyvesenie obrazu Che Guevaru v poslaneckej kancelárii a dnes za to čeli výhrážkam. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. Dávam teraz slovo predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi, aby predniesol programové vyhlásenie vlády a požiadal Národnú radu o vyslovenie dôvery vláde. Nech sa páči, pán predseda vlády, máte slovo. Som s týmto programovým vyhlásením absolútne stotožnený, pretože som bol pri formulovaní každého jedného odseku, každého jedného posolstva a každého jedného cieľa. Vážené dámy a páni, nebudem v súvislosti s programom vlády Slovenskej republiky používať žiadne silné slova. Boli sme zvyknutí počúvať, keď vláda predkladala svoj program, že to je najlepší program na svete, že to je najreformnejšia vláda, že to je to najlepšie, čo môže vláda ponúknuť Slovensku. Nechcem o vláde, ktorá sedí za mnou, hovoriť, že je najlepšia na svete, že je najreformnejšia. Chcem o ňom hovoriť ako vláde Slovenskej republiky. Ako vláde, ktorá sa vyskytla v konkrétnom čase, ktorá vznikla na základe výsledkov férových parlamentných volieb a ktorá stojí pred mnohými výzvami. Máme to, čo sme chceli. Chceli sme vyhrať parlamentné voľby, chceli sme zostaviť demokratickú vládnu koalíciu. To sa nám podarilo a našou úlohou je dnes reagovať na to, čo Slovensko a svet prinášajú. Igor Matovič počas dnešného dňa v parlamente kritizoval koalíciu najmä z dôvodu, že podľa neho oklamali svojich voličov a neplnia sľuby, ktoré im pred voľbami dali. A niečo ľuďom sľubovali pred voľbami a zrazu po voľbách tie sľuby nechcú plniť. Podviesť dôchodcov, podviesť vdovy, síroty, invalidných dôchodcov je veľká hanba. A toto urobil Fico s Pellegrinim. Ako vidíte celé to programové vyhlásenie vlády? Kopa vaty, kopa balastu, kopa opísaných vecí z predošlých programových vyhlásení vlády a kopa neurčitých sľubov. Ale myslím si, že to najdôležitejšie tam ešte napísané nie je. To tam chcú potom realizovať, až keď sa Pellegrini stane prezidentom. Pár drobností tam je pozitívnych, ale sme zvyknutí za tie predošlé tri vlády Smeru, oni sa nezmenia, oni to DN majú rovnaké, že to pozitívne z programov vyhlásenia vlády nezrealizujú a zrealizujú vždy práve iba tie negatívne veci a popri tom kopu iných vecí, ktoré tam ani nie sú. Jedno z bodov je napríklad zamýšľanie sa nad výmenou špeciálneho prokurátora, čím sa oni ani netajili v predvolebnej kampani. Myslíte, že sa to bude dať, či budú musieť prijať nejaký zákon? Urobia všetko preto, aby spravodlivosti vykrútili krk. Aj to, že idú znižovať tresty za korupciu, tak krásne svedčí o tom, že dovtedy, dokedy vládli, dokedy mali pocit, že sa im to niekedy nestane, dovtedy im trestný zákon nevadil. Ale zrazu teraz, keď 130 ich ľudí je vlastne obvinených, obžalovaných alebo odsúdených, tak rýchlo si idú znižovať tresty. A to je jedna vec, znižiť tresty za to, čo spáchali. Druhá vec, odstaviť človeka, ktorý im ide po krku z pozície špeciálneho prokurátora. Ďalšia vec, robiť ťažkú propagandu medzi ľuďmi po vzore Maďarska. To tam vidíme, tam sú že národné konzultácie, to vidíme v Maďarsku, to je naozaj súčasť štátnej propagandy, kedy máte celú krajinu oblepenú s tisíckami billboardov za štátne peniaze. Takže bude to jedna veľká predvolebná kampaň na ohlupovanie ľudí, aby sa im jednoducho už nikdy taká chyba nestala, že za svoje zločiny by mali byť vystavení spravodlivosti.
Predseda parlamentu Peter Pellegrini si vládny program pochvaľuje a tvrdí, že všetky priority Hlasu, o ktorých pred voľbami rozprávali, sa do neho dostali. Hlas je s vládnym programom spokojný a podarilo sa nám do neho presadiť všetky naše hlavné priority, o ktorých sme ľuďom hovorili a slúbili pred voľbami do Národnej rady. Povedali sme, že našim hlavným riešením skutočných problémov ľudí na Slovensku je silný štát. Silný štát, ktorý dokáže pomôcť ľuďom všade a vždy, keď pomoc potrebujú. A chcem zacitovať, čo o silnom štáte hovorí programové vyhlásenie vlády. V súlade s cieľmi tejto vlády a civilizačnými, európskymi i globálnymi trendmi je rámcovým záväzkom vlády budovať na Slovensku silný a sociálne spravodlivý štát, ktorého stredobodom pozornosti je človek od narodenia až po jeho dôstojnú starobu. Štát, ktorý motivuje a podporuje osobnú i kolektívnu iniciatívu, prinášajúcu prospech jednotlivcom a celej spoločnosti. Zároveň štát, ktorý garantuje a zabezpečuje pomoc ľuďom a komunitám, ktorí ju potrebujú a sú na ňu aj objektívne odkázaní, aby ich životné situácie neviedli k spoločenskému vylúčeniu, chudobe a živoreniu. Silný štát, ktorý promptne zasiahne v krízových situáciách a neignoruje potreby odkázaných ľudí, rodín a spoločenstiev. Keď to jednoducho zhrniem, vládny program jasne napĺňa predstavy Hlasu o Slovensku ako o silnom štáte. Michal Šimečka z Progresívneho Slovenska označil plán vlády ako vágny, nekonkrétny a deravý. K samotnému programovému vyhláseniu vlády. Ak by som ho mal zhodnotiť jednou vetou, povedal by som, že je nedostatočné a že je zaseknuté v minulosti. Nie len, že v ňom vláda neplní tie sľuby, ktoré dala voličom, respektíve jej strany dali voličom v predvolebnej kampani, ale ani nereaguje na tie najväčšie výzvy, ktorým dnes Slovensko čelí. Ak toto má byť návod, ak toto má byť nejaký plán na vládnutie, tak je mimoriadne vágny, nekonkrétny a deravý a ja sa obávam, že presne také bude aj ich vládnutie. Veľa sa hovorilo v posledných dňoch a koniec koncov bude to aj predmetom mimoriadnej schôdze, ktorú chceme zvolať o odvolávaní ministra vnútra, ak dostane dôveru. Veľa sa hovorilo o tom, že práve v oblasti právneho štátu je paradoxne jediná oblasť, je to paradoxne jediná oblasť, kde vláda má nejaký plán. A ten plán je plánom pomsty, čistiek a zabetonovania vlastných ľudí, aby si zabezpečili beztrestnosť. Pokiaľ ide o širšiu spravodlivosť, tak tam sme si mohli prečítať, že vláda chce znížiť tresty za korupciu až na úroveň pokuty alebo nejakej malej podmienky. No asi je to presne preto, lebo sa to týka ich nominantov alebo im blízkych ľudí. Pričom sa nevenuje prieťahom v súdnych konaniach alebo dlhým 10-ročným často trestom a prepadnutiu majetku za veľmi malé a spoločnosť neohrozujúce trestné činy, ako napríklad joint marihuany, za ktorý človek dostane viac ako, alebo mnohí ľudia dostali viac ako keby niekoho zavraždili. Toto sa v programu vyhlásení vlády nenachádza. Namiesto toho, aby sa pokračovalo v boji proti korupcii so silnou, nezávislou, špeciálnou prokuratúrou, tak ju vláda chce podmaniť si špeciálnu prokuratúru a začleniť ju pod generálnu prokuratúru. Veľa sa hovorilo, veľa Smer a Hlas hovoril, že jedno z prvých opatrení budú lacnejšie potraviny. No tak sa pýtam predstaviteľov vlády, kde v tom programe je nástroj na zlacnenie potravín. Kde sú tam nástroje, udržateľné, konkrétne nástroje na zlacnenie cien energií alebo hypoték? Odpoveď je, že nikde. Úplne na záver chcem povedať, že programové vyhlásenie vlády nielenže je nedostatočné, deravé, vágne, ale je predovšetkým, ak sa bude takto naplňať, je premárnenou šancou na dôstojnejší, kvalitnejší život pre každého z nás, pre naše deti, pre našich rodičov. Čakajú nás bohužiaľ roky stagnácie, kde budeme len pozorovať, ako nás ostatní ešte viac predbiehajú naši susedia a ostatní partneri v Európskej únii. A keď táto vláda skončí svoj mandát, či už to bude v riadnom termíne alebo skôr, tak budeme musieť konštatovať, že aj vďaka nej sme na tom ešte horšie, že kvalita života, kvalita našich verejných služieb ešte poklesla. Alois Hlina z SAS sa chce venovať najmä téme poľnohospodárstva a životného prostredia. V programovom vyhlásení vlády nevidí nič, čo by mohlo zlepšiť situáciu v týchto odvetviach. Čítal som ho skoro celé, skúsim povedať v rozprave. Budem sa venovať časti poľnohospodárstvo a životné prostredie, čiže keby som chcel k tomu povedať, tak sú tam
Proste mne sa zdá, že ako keby tu časť životného prostredia písali na hospodárstve. Hej. To, a proste to nedáva celkom zmysel. Čo sa týka poľnohospodárstva, tak tam sú také veci, ako, že, ako sa tomu hovorí, že omáčky. A nič také, z čoho by šla aspoň nejaký predpoklad, že by to sa mohlo v niečom lepšiť. Vidíte tam aj niečo, čo vás zaujalo napríklad pozitívne? Ale ako, áno, že zase netreba byť úplne že negatívny na všetko a na všetkých, takže možno. Možno, ako papier znesie veľa, je tam aj niečo, čo v zásade nie je zlé, len či, o to ide, že či to je len na papieri, alebo to je v praxi. Tak to som si necelkom istý vzhľadom na firemnú kultúru Smeru a Hlasu. Čo zmena trestného zákona, alebo zmena volebného systému, rozdelenie RTVS, čo hovoríte na tieto veci? Viete, tam sa dokonca znižujú, keď hovoríte o tých trestných sadzbách, nielen za korupciu, ale tam sa znižujú aj pokuty, čo teda asi sa málo bude o tom hovoriť, ale že asi keď zabijete užovku, tak teraz je myslím 600 eur, aj tieto sa idú znižovať. Hej. Neviem, že prečo takáto amnestia všeobecná, že čo je dôvodom. Čo sa týka rozdelenia RTVS, mi to príde úplne absurdné, lebo svetové trendy sú, že to proste sa zbieha. Hej, a my ideme presne opačne. Koniec koncov ako veľakrát na Slovensku, hej, že svet ide nejako, my ideme proti smere. Čiže nechápem tomu. Proste bude to stať peniaze, vytvoriť to mzdové náklady, nejaké požiadavky personálne na riadenie, management, ale a o to viac sa stratí do tvorby, čo vlastne tieto inštitúcie by mali robiť, hej, že tvorbu obsahu. O programovom vyhlásení vlády, ale aj odvolaní Ľuboša Blahu sme sa rozprávali s Milanom Majerským z KDH. Programové vyhlásenie vlády samozrejme zachytáva aj niektoré body, ktoré sme mali vo volebnom programe KDH, čo kvitujem a uvidíme, či to myslia naozaj vážne, ale sú tam aj veci, ktoré hrubo kritizujeme a máme voči nim výhrady, jednak pretože nie sú nejak číselne vykázané, nie je tam termín realizácie niektorých projektových zámerov alebo zámerov, čo s touto krajinou. Nie je tam vyčíslené, z čoho sa to bude realizovať. A toto sú veci, ktoré sú hodné aj kritiky, ale aj je to dôvod, prečo vlastne programové vyhlásenie vlády KDH nepodporí. Že chýba vám tá konkrétnosť? Presne tak. Programové vyhlásenie je málo konkrétne. Ak je málo, niečo málo konkrétne, nedáva ani motiv, aby bolo viac realizovateľné. Čiže chýbajú tam naozaj konkrétne pomenované napríklad dátumy realizácie, počty, sumy, krytie a mnohé ďalšie. Toto je dôvod, prečo KDH nepodporí programové vyhlásenie vlády. A tým pádom nie je to ani odsledovateľné, či sa politickým stranám vládnej garnitúre, ktorá teraz prišla, naozaj podarilo alebo nepodarilo splniť toto PVV. Je nejaký bod, ktorý vám osobne tam najviac prekážal, keď ste to čítali? No práve tá adresnosť, konkrétnosť a vyčísliteľnosť, toto boli tie, ale to, keď si pozriete po rezortoch, je to tam iba pomenované strednodobý, dlhodobý horizont a nie je to pomenované konkrétnejšie. Na druhej strane ja som začal práve tými pozitívnymi vecami. A ja som rád, že tam je aj niečo ohľadom decentralizácie alebo reformy verejnej správy. Ja som rád, že tam sú veci, ktoré sa týkajú presunu eurofondov na regióny. Toto sú veci, ktoré sme mali aj my v našom volebnom programe a za tieto predpokladám, že keď bude o tom diskusia a bude to súčasť aj hlasovania v Národnej rade, my to aj podporíme. Ja som rád, že sa tam začalo debatovať aj o zmene volebného systému. Toto sú veci, ktoré určite my, keďže sme to mali v programe, podporíme. Že budete sa o tej zmene volebného systému baviť s koalíciou? My sme to mali v každom jednom volebnom programe, od kedy bol zmenený volebný systém na jeden volebný obvod. Čiže v 90. rokoch, keď to Mečiar zmenil, odtedy KDH malo vždy zmenu volebného systému na viac volebných obvodov. Pripomínam, sme jediná krajina Európskej únie, ktorá má jeden jediný volebný obvod. Keď si pozriete voľby, napríklad už väčšia obec má viac volebných obvodov. Slovensko je v rámci volieb do Národnej rady, v rámci parlamentných volieb, jeden volebný obvod. Je to na hanbu a určite toto treba zmeniť. Vaši opoziční kolegovia to kritizujú, že Smer sa takto udrží dlhšie pri moci. Na to ako reagujete? Mňa opoziční kolegovia v tejto chvíli nezaujímajú. Poviem prečo. Oni to sami mali vo volebných programoch v predchádzajúcich voľbách a potom
oklamali svojich voličov tým, že počas predchádzajúceho volebného obdobia sa zabetonovali 90 hlasmi ústavnou väčšinou do jedného volebného obdobia. Toto sa jednoducho nerobí, že niečo si dám do volebného programu a potom, keď mi to zrazu nevyhovuje, tak ústavnou väčšinou si to potvrdím. Toto nie je cesta pre pána Jana. My musíme hľadať na to, cestu na to, aby sme dali viac ľuďom priestor, aby ich zastupovali v Národnej rade. Nemôže byť v Národnej rade politická strana, ktorá má drvivú väčšinu poslancov z Bratislavy. Kde je tá regionálna zastupiteľnosť ľudí, ktorí sú v rámci celého Slovenska a potrebujú tiež dohnať tie obrovské regionálne rozdiely v rámci celého Slovenska. Takže toto určite za tým budeme si stať, aby bolo viac volebných obvodov. A či to bude 8 volebných obvodov, alebo dajme tomu, každý okres bude mať zvoleného jedného zástupcu a zbytok poslancov do 150-ky bude volených kombinovaným systémom tak ako teraz. Ale hľadajme cestu na to, aby bola väčšia zastupiteľnosť regionálnych poslancov. KDH iniciovalo odvolanie Ľuboša Blahu. Nakoniec sa parlamentu nepodarilo otvoriť schôdzu. Ako reagujete na tieto prvé kroky koalície? No je to pošliapanie slušnosti, lebo táto vládna koalícia, ale aj poslanci vládnych strán sľubovali novú politickú kultúru a Ľuboš Blaha začal presne tým starou politickou kultúrou. Neúcta, hrubé uražanie dôstojnosti človeka, veď nemôže visieť v kancelárii podpredsedu Národnej rady masový vrah, marxistický funkcionár, človek, ktorý naozaj je odsúdenia hodný aj v rámci medzinárodných štruktúr a takýto človek, jeho obraz visí v priestoroch podpredsedu Národnej rady. Toto určite odsudzujeme ako politické hnutie. A viete, ono to je o symboloch. Pred chvíľou sme sa bavili o programovom vyhlásení vlády a súčasná vládna garnitúra hovorí, že chce byť pevne ukotvená v Európskej únii, v NATO, ale ak chceme sa hlásiť k nejakým štruktúram, k tomu patria aj symboly. Nemôžeme v jednom dokumente hovoriť, že sa hlásime k Európskej únii a na druhej strane vlajku Európskej únie dáme do skrine, alebo ju proste odstraníme z priestoru kancelárie podpredsedu Národnej rady. Toto sa nerobí. Alebo úcta k symbolom. K symbolom štátnosti patrí svojím spôsobom v určitom slovenskom zmysle aj prezident alebo prezidentka. A nech by to bol ktokoľvek, či to bol Kovač, Gašparovič alebo Andrej Kiska, alebo či to bola pani prezidentka, jednoducho tú úctu si zaslúžia a nemôžeme s nimi narábať takýmto dehonestujúcim spôsobom, že budeme ich meniť za komunistických, marxistických revolucionárov. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. A to už je z dnešného podcastu všetko. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Ešte pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.